Beštine veľa cesty dvaja. Ja som to videl, ale už bolo neskoro. Oh, bože. Tak teda díkes. No dobre, no. Tak to bude o to dlhšia cesta na ten sever. Medlí damážd, tieto sú len damážd. No dobre, tak si ich vymeníme. Roztrháme tieto. Bože, oka tešia pasa byť nemohla. Tu doslova ideš 20 metrov a pozeráš sa na tú chajdičku. No to bola bomba. Potrebujem 4, že? Keď tak ešte jednu srandu. Toto nemôže minúť isto. Ty kokos, to je rýchlosť. Tam niečo na zemi. Čo vyzerá textilne. To stihnem. No bože, to sa nedá rozobrať. Čau, no čau. Než som si to tu vyriešiť, tak trošku šuflikánskejšie. No poďme, kde je. Jej to trvá. K okienku, prosím. No bože, ona je strašne zle položená. Sa nevyskočíme, ja tu nemám staminu. Môj dôk, to je strašné. Juklajs, hej. Díky za ten follow. Ďakujem. Tu čapicu by som teoreticky mohol rozsekať. Skúsime. A tu zraz bráškou si začne ho rozbiehať. To nepotrebujem. Nie sme na to v hodnom stave. Tam ti pôjdu tiež. To bola hlavica tá prvá, no veď druhá. Ale chvíľočku to trvalo. To už keď rozražeme, tak budeme v kľude. No bože, som sa kvalitne dokaličil. Úplne zbytočne. Dobre, že som mal ináč tie tyčky po ruke, lebo ešte keby som musel ísť po tie tyčky, ty môj dôchod. Tu bola ešte o to väčšia ťažoba. No dobre, to bolo vyriešené tým pánom. To si môžem ešte fixnúť. Chcem to vybíjať, nechce sa mi. Toto môžem zahodiť, mám jeden stack. A to si nechám len tak, keby náhodou.
Môžeme ísť rýchlejšie, insane. Dochádzajú náboje deviatkové, super. Takže čo skoro zahodíme glocku. Šípine, ďakujem, kompenzátor nám možno nepotrebujeme. Opravare na zbraň jedna. Budem spokojný veľmi. Umpa. To niekto musel zahodiť. No ale vás tu je. To bolo ambiciózne. Nemám toľké dýchy. To môžem vláčiť. Nech sa poteší ten chalanisko, čo má strel, že som v maximálnej plnke. Tam ten blázen ešte pôjde. Tyčinečka. Ale opravára nikde. No, to trvá väčšnosť, toto útovanie. A čo bude trvať ešte dlhšiu väčšnosť, je dostať sa na sever v takomto stave. To ešte 20 minút pôjdeme fakt, že miernym krokom. Veľmi miernym. Robíš si srandu. Je tu umrem len na tých trapách. Dobre, koľko máme rágov? 2. Čiže potrebujem ešte ďalšie 2. Už tu boli takí viacerí. To je nepísané pravidlo, že keď tu máš jednu pasu, tak to by malo byť dosť. Dve už je také trošku nadmieru. Nakoniec o táto vidíme ešte bez toho, bez tej opravárne na zbraň a bomba. Dolámali sme sa. Nezískali sme nič a môžeme ísť ďalej. A ešte pomalším krokom ako bonus. Parádička. Ďalšia tyčinečka. Aspoň tie tyčinečky to sú, keď už nič, ne? No dobre, ježe mi ho to zručilo na totálku. A tak budem mať v inventári poschodané ďalšie, keby fakt už bolo treba extrémne. Teoretične si môžem aj vydezinfikovať tie ragy v rámci voľného času. A tak máme času a času. Nohavice. Čas opraviť.
Čo tie topánky? Damášt. Ok, tak to ešte nemusíme riešiť. To je zatiaľ ešte pohodičke. Vydezinfikovať. OK. Bomba. Čo sa týka zlomení, tak asi by aj stačilo. Ešte tu jedna chajdička. A môžeme ísť. Ak tej jednej chajdičke nebude opravárená zbraň a bude tam ďalšia pasta, na ktorej sa dolámem, tak to bola výhra tu ísť. Aaaaaa, pasta nikde. Ale opravárená tiež nie. No dobre, no tak teda díkes. To som si užil.